Na. Vítame vás pri novom videu Anežka pri nejakej sračke. Á, toto je jedna sračka. Aha. Poseraj. Dneska sa potívame na divné videá. Tej divný ako nejaký srať musíme. Ale niečo vám poviem. Toto je Jakub. Pokémonov. A to som ja, váš milovaný youtuber, ktorý budeme sa chvíľku 50 zberov. No takže ideme na to. Áno. Poďme. Bože. Ten Jakub. Joj. A nekríš tak. You like that, baby? Oh, wow. Is he cold? Ten bábätko tak plače ako Sirena Head. To ti poviem. Ne, prosím. Ne. Chudera. Ne, chudera. A nesmejme sa však chuteri. Ne, prosím. Tak. Ale ne, to je normál, aj moja sestra je. No, neplá. To čo bolo? Skoč! Utaj! Vieš, čo robia? Tan. Poviem ti niečo. Keď niečo chceš povedať tipne, no tak toto stlač takto, dobre? A ty kmere. Hej, predstavte si teraz ľudia, ne, vy vidíte nejakého tementa, napríklad, ne, a on toto robí. A viete, ako vy to vyzerá? Ako? Pes. No. Okay, here, hold this there. You getting a picture or taking a video? Chudera. Prečo sa smiajú? Ale toto je asi asi. Ne, to je moja sestra, preto ona sa bojí svojho kienu. Áno, a môj bratík, Viktor a Ivan, Tanko. Nemám meno. Vieš, iba toľko mu spraví si dement a on iba Babika. Dobrá, húpa. To som bol ja, keď tieto mi to volil kúpiť jednu takú dobrú hru. Pamätáš si to? Ja taký. Áno. To je dneska. A dneska my sme chceli montať kompát, ale nejslo. Ale keď už sme chceli montať kompát, my Radekom jízdy. Prestaň, more. Au. No tak šíši. Happy birthday to you. Make a wish. Look, candles. Chudák. Vybuchne. Ne, prosím. Prosím. Ne, prosím, neurob mi.
to. Chudák. Hej, táto dievča, ne, ja si pamätám, ne, to je Alexko, keď on už nechce proste sa sami hrať. On taký, že on je nervózny, ja taký, ja idem preč. Ne. Hej, ukážem vám video, čo Alexko mi robí. Got that one on video. Aj mne. How are you people? Tak čiší. Ale ja som aj spadol, no. Hej. Prosím, nepláš, no. Ale on je silný dievča. Should have more back on him. To sa sáva. No, to je pekné. Ale ona je malá, to chápeme. Toto aj ja som hral. I'm gonna show y'all how to do some pull-ups. Toto je Alexko. To je Alexko, lebo je taký. Toto je moja žena. Ne! Prečo? Kaden, can you say daddy? Toto ma bolí, pozri. Čo tu ja? Áno. What are you doing? To sa nestalo. Ne. Kutera. Ja viem. Chudák, more. Toto sa miesalo na trambolínu. Toto je moja sestra. A to presne tak robí môj Áno. áno, ale že niečo, že daj mi moju kartu a on iba, že miau, miau, miau. Miau. Dobre, hoďte. Ale, kutera. Prosím. Poď sa na tým. Dobre, salto, toto sa mi nestalo. Chudák, ja mám takúto veľkú. Ne. Môj lava. Ne. Toto som ja. Keď Hej, bastri, ten týpek. Jeho hlava. Ale nerob. Ešte. Nerob ešte. A toto som mi stalo, keď ja som humpal, keď som vyskočiť a ja som náhodou spadol. A to áno, nechcem to sa. A takto nejak tlačil môj kamarát. I dostal som sa. Tak. Tak, neboj tam to spia. Toto nechcem, keby sa mi stalo. Toto sa mojej mame stalo. Áno, a môj mama. Ako mrdal kompas. Je skorpión. Áno. Zapsinok. No tak šiši. Toto nie je šítaj, viem, čo sa stane. Ale chudák. Ale to je fake, čo robia. Možno ju... Ne. Jero. To je Rebeková sestra, keď niečo robí. A toto je tiež moja sestra, ako to pútera. Ona je tuží moja baba. No a ideme na ďalšie. Ale Paky, ideme ďalej. Ale povedzme niečo nakoniec. Ale počkaj, pokračujem. A poďme ďalej. A nemám...
že ja som to naučil a mne náhodou na gule to stať. Hej, máme 5 životov. Kto sa zasmeje, je ven. Aha. Že 5 životov. 5. Nože. Čtyři máš. Tři, vyhráváš. Tři. Diagonally. Are you standing in the toilet? 2, 3, vyhráváš. Vyhrávám. Kuděrka. To nebyla i tip, ne? Aha. On to vydrží. To. What the hell? You already. Jedna, 3. Ty máš jedna, já mám 3. Ne, bro. Dobre, 2, 1. 1. I got it. There you go. Dobre. 1. Jedna, ne? Zaži. Čo? To normálne debil. Debilko. Here's your coffee, Kaden. It's gonna spill. Have a sip. Have a sip, honey. Well. Oh no! Kuděrka, ne, prosím. Kaj prasa. Nope. Milí priatelia, osnova to budeme. Ty a... Ne, ale ne, teraz si dáme oveľa lepšiu challenge. Toto je tvoje pitie. Miešajte. Áno, To sa zasmieje, prehral. áno, že nikto... Dávam na lete. Áno. Na lete. Na lete? Na lete. Na lete. Ja som dement. Ideme. Aký to malý morek. No poďme, 3, 2, 1. No. Že. Poď, Vasírek.
Daniel, ty máš už jeden bod a keď... Prehľad. Nolan! No! What is it? Watch the poor Katie! It's not tight enough. Oh. Dobre, toto by bolo všetko. No! Toto by bolo všetko, no že čaute.